Prechod od využívania fosílnych palív na nízkouhlíkové technológie zvyšuje dopyt po ťažbe netradičných surovín. Odporcovia ťažby týchto surovín argumentujú, že sa ňou ničia životné podmienky najmä miestnej komunity. To isté však platí aj pri ťažbe fosílnych palív. Negatívne dôsledky ťažby treba riešiť aj v jednom, aj v druhom prípade. Zásadne rozdielne sú však oba prípady v objeme emisií skleníkových plynov. Nemusíme vždy zlé riešenie nahradiť dokonalým. Stačí nájsť len riešenia, ktoré budú lepšie než dnešný stav. Jedným z nich by mohlo byť zlepšenie nastavenia systému tak, aby miestna komunita mala väčší podiel na príjmoch z poplatkov za vyťaženú surovinu. Ďakujem pekne za pozornosť.